Nepotrebuješ zarábať milióny na to, aby si bol milionárom. Potrebuješ byť dôsledný v sledovaní tvojich príjmov a výdajov a robiť správne rozhodnutia v investovaní tvojich peňazí. Akýkoľvek veľký cieľ začína prvým krokom. Malými krokmi k veľkým cieľom. Šťastie praje pripravené. Kto chce byť bohatý, povedz aj ja! Žij tak, aby istota nebola istota tvojho zamestnania, ale istota tvojej hlavy. Že potrebuješ hrať, aby si vyhral. Boh a ty. Sklamal som ťa, čo to není o prachoch. Ale že sa stanem silný a bohatý vo svojom vnútri. Musíš uveriť tomu a povedať si, musí sa to zmeniť. Preto si daj sám voči sebe záväzok a rozhodni sa, že urobíš pre svoje sny a ciele absolútne všetko. Inak to bude všetko rovnaké. Keď čokoľvek v tvojom živote vyzerá akokoľvek katastrofálne, tak z toho vyťaž. Poď do akcie! Urob to! Ja som prišiel do Bratislavy zmeniť svoj život. Ďakujem. Keď človek uverí, ale skutočne uverí na 100%, tak potom je to už ľahké. Rob 3 hodiny, ale sprav výsledok. Toto je dôležité. To nejdůležitější je, že pokud chceme kráčet v našim snům, tak jenom činy spojují sny s realitou.